Zdravím vás zo miestneho štadiónu, kde sme prišli za najlepším hráčom New Yorku Rangers na jeho tréning. Porozprávajte nám niečo o vašom tréningu, ako sa začína a tak. Začíname, ukážem vám tréning, aké najčastejšie používam. Takže veľa ťákom, nie? No, spokus sa. Wow, to bola veľmi pekná strela. Nenadarmo ste najlepším hráčom. Ale to meno, nie Alex Ovečkin, to už niečo dáva do seba. A mu ukážem zapestím. Wow. Nemrzí vás, že ste piatý najlepší hráč celej súťaže NHL-ky? No, no tak, ani lebo ja si tak užívam. Keď ste neboli na začiatku sezóny zranení, hrali by ste, boli by ste na prvom mieste? Tak, možno že áno, lebo som nechal celý mesiac, nie? Tak.